Ahojte. Dnes sa vám chcem iba tak rýchlo podeliť o posledné dni. Z toho vám chcem povedať respektíve ukázať výlet na ten poloostrov Sontra, ktorý tam vidíte. Tam. Kde je Lady Buddha a zo pár takých historických iných monumentov. Zároveň vám chcem povedať o nákupe, ako si nájdete XXL veci, lebo tu na väčšina vecí je na celkom malé veľkosti alebo tenších ľudí. A poslednú vec vám ukážem ešte potom zábery z Hoi An mesta, čo je také historické, veľmi pekné mesto. Hlavne večer je to veľmi čarovné, ako je to pekne vysvietené. Takže užite si tieto zábery. Čo sa týka nákupov, tak jedna veľmi zlatá Vietnamka ma nahovorila na to, aby som išiel s ňou nakupovať na motorke, čoho som sa obával, pretože tá premávka je celkom šialená a ja mám 100 kg a ona má 50, takže viete si predstaviť, ako ma 50-kilový človek zoberie na motorke. Čo sa týka samotného nákupu, tak konečne sa mi podarilo kúpiť tričko, čo bol celkom problém, pretože mi tá slečna musela nájsť obchod, kde predávajú 5XL veci. Len aby bolo jasné, že 5XL je na Slovensku bežné XL, alebo možno L. Takže rátajte s tým, že tu na nákup pre väčších kusov ľudí bude trošku ťažší a drahší, lebo to tričko stálo dvojnásobok toho, čo bežné tričko stojí. Pretože po tejto veľkosti tu na nie je moc veľký záujem. A po tomto nákupe sme išli vlastne sa naobedovať do jednej reštiky, ktorá bola celkom blízko pláže. Dali sme si vlastne hovädzie nudle s minerálkou. A celkovo nás to stálo, som platil pre dve osoby 5 eur, takže bolo to vážne nízka cena a jedlo bolo vážne výborné. Po tomto sme išli na Hoi An mesto, čo je taký starý rezervát, alebo ako by som to povedal. Je to proste bežné mesto, len nie sú tam dovolené budovania nových veľkých budov, všetko musí byť ponechané historicky, nejak pekne, správne, alebo ako by som to povedal. Takže tam to majú celkom pekné. Hlavne večer, keď všetko svieti.
A už nebudem viac kecať, rovno vám to ukážem a užite si zvyšok záberov. Posledné 2 dní boli celkom akčné, pretože včera ráno mi volal maklér, že našiel pre mňa apartmán, ktorý som hneď prišiel pozrieť a vlastne som ho aj instantne zobral, pretože za posledné dni, čo som videl apartmány, tak boli strašne špinavé, smradlavé a rozbité. Ale tento jeden je tak asi najmenej rozbitý, najmenej špinavý a najmenej smradlavý. A predtým, než som zaplatil rezervačku, tu už vo dveriach stálo 8 ďalších ľudí, tak som to moc nechcel riskovať a rovno som to zobral. Zaplatil som rezerváciu 1,5 milióna a následne som bežal do bankomatov vybrať na ďalších 13,5. Ale toto bol trošku problém na to, že bola nedeľa. A to z toho dôvodu, lebo tu na bankomaty vydávajú maximálne tak 2 až 5 miliónov dongov a väčšina bankomatov je úplne vyprázdnená vlastne expatmi a ľuďmi, ktorí tu bývajú, pretože väčšinou sa tu platí v hotovosti. Takže prebehol som 6 bankomatov, z toho 4 mi odmietli transakcie a zo zvyšných 2 som musel proste vyťahnuť celkom dosť peňazí na viackrát. Tento apartmán, neviem, či som už spomenul, ale stojí 285 € bez energií a je v turistickom centre mesta, takže je to výborná kúpe a po takýchto je obrovský dopyt, hlavne takto na začiatku sezóny. Lyžovar v Ázii je dôležitý. Je tu jedna klimatizácia pre obývačku, ktorá je tam. A momentálne baterka je vybitá, takže je to celkom ťažké zapnúť a vypnúť, lebo niekedy zareaguje, ale niekedy nie. A povedali mi, že zajtra o 1 mi to prídu opraviť. To znamená, že vymenia baterku. Ale nevadí. Keď tak baterku si viem kúpiť aj v najbližšom obchode, takže nie je to až taký strašný problém. Mám tu aj práčku.
s takýmto výhľadom. A spálňu. S takýmto... Nenazval by som to balkónom, ale dá sa tu, neviem, pre fajčiarov fajčiť asi. Alebo sa pozrieť von. Cez dvere. Takže takéto vyťahovacie idú trošku ťažšie. Tady je vlastne more. Počkajte. Tady je more a mám výhľad aj na more. Wow. Takže mám výhľad na more, ktoré som si doteraz ani nevšimol. Čo je super, lebo si môžem pozrieť počasie. A mám ešte kúpeľňu, ktorá vyzerá takto. Čo som skúšal, všetko je funkčné, až na to, že teplá voda je napojená úplne naopak. A máme tu takéto, čo ale mi prídu zajtra tiež vymeniť, opraviť. A samozrejme je to trošku špinavé to sklo, možno to nie je až tak vidno, ale to sa dá veľmi jednoducho opraviť čistiacimi prostriedkami. Takže budem tu musieť trošku počistiť veci. Takže toľko. A ešte k tomu môjmu apartmánu, čo som ukázal, tak chcem dodať, že povedali mi, že je to tiché miesto, čo je viac menej pravda cez deň, ale v noci mi už druhý deň po sebe celú noc tam niekto na veľkých reprákoch hral hudbu. Takže moc som toho nespal. Dúfam, že to je niečo iba dočasné, lebo zmluvu mám na 3 mesiace a nechcel by som ju zrušiť, lebo stálo by ma to asi trošku viac potom. Ale tak, jak to prežijem, uvidíme.